Vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som sa chcel venovať tejto akumulátorovej leštičke, alebo ako to tu presne volajú, akú vylepšovacia leštička. Je to z radu X12V. V základe je to dvojotáčková prevodovka 0 až 2800 a 0 až 8300, čo je dosť nezvyklé. Má to vlastne taký tanier 75 mm. Pozrieme sa trošku bližšie. Tú leštičku už mám doma asi 2 týždne. Objednával som to z Lidl shopu, ktorý to stálo 16,90, tuším. Je to blálené v takomto základnom kufriku. Samozrejme návod na použitie. Ten som si pozrel a z tých podstatných vecí, akorát len, že je to M12-kové upnutie vlastne tých nástrojov je M6. Priemer tohto disku so suchým zipsom je 75 mm. Váži to 65 dekov alebo 650 gramov. Je to tichučké, nejakých 70 decibelov. Tie otáčky 0 až 2800 a druhý stupeň je 0 až 8300. Ináč je tam len sama bezpečnosť. Sú tu, no alebo je tu hlavne tento disk so suchým zipsom. Je tento žltý materiál, je to taká guma, dá sa povedať. Upnutie, tu je vidieť, tu je vlastne len otvor na M6. Môžeme si to takto zaskrutkovať. Len keď si to tak jemnúčko zaskrutkujeme, tak sa nám môže stať, že keď si to rozkrutíme a pustíme, sa mi to zo pár razy stalo, keď som sa s tým hral, tak tým dobehom mi to vlastne preskočilo. Je tam elektrická brzda, je tu vlastne odisťovacie tlačítko, škoda, odisťuje sa len vlastne správa doľava. Dvorýchlostná prevodovka, prvý stupeň. Tu je aretácia vretená, aby sme vedeli vybrať ten nástroj. Vidíme, je tam skrutka M6. A pri stroju je to dosť podobné ako napríklad D2. A kučka, takto keď sa pozrieme, ručky keď dám dokopy, tak je to niečo menšie, niečo kratšie. A celkom šikovné je to do ruky. Môžeme si zvážiť vlastne s tým diskom, koľko to váži. 871 gramov. A je k tomu takáto pridávaná ručka, ktorú môžeme montovať buď zľava alebo správa, takže praváci, laváci, v pohode. Ten disk je väčší, jak je priemer vlastne toho motorčeku, takže keď si to opreme, tak keď ideme napríklad lešiť karosériu alebo takéto veci, tak tam už sa nám môže napríklad niečo nachytať, čo by nám mohlo spraviť problémy. Ale s tou ručkou takto nám to nechce stať, sa to prevaluje. Iné by to bolo so 4 baterkou, 4 amperhodinou, tu nemám. Ale zase, keď tam máme tú ručku, takto sa to dá krásne odložiť, či vedľa auta, alebo čo je na strechu auta, bez toho, aby sme niečo nabrali sem. Máme tu dva takéto penové disky. Tento vypadá mekší, tento tvrdší, týmto správne by sme mali začínať, to je jediná si, čo som sa dozvedel v tom návode, s týmto by sme mali pokračovať. Je tu ešte potom z takej umelej kožušiny, takisto je to na suchý zips. Neviem, koľko to vydrží, lebo je to dookola len ovendlované na mašine. A máme tu 5 šmirglových diskov, dá sa povedať, tam by mal, tuším, že 60, 120, 240, z tej 60 by tam mal byť
jeden kus a potom po dva kusy z tých dvoch ďalších zrnitostí. Máme tu takisto ukazateľ nabitia, prístroj je pogumovaný všade, to je celkom v pohode, vypracovanie pekné, do ruky pasuje dobre. Ako som zvedavý, lebo napríklad túto malú akučku, tu som pôvodne ani nechcel, ale všimol som si, keď som ju skúšal, že to je celkom rozumný stroj, za pár korún, doslova za pár korún, lebo pôvodne som si tie baterky objednal a nabíjačku kvôli tomuto svietidlu akumulátorovému, to je najšikovnejšie, že čo Lidl má, nabíjateľné, dlho to vydrží, super to svieti. To je často používaná vec, ktorú používam z tej 12-kovej verzie. Môžeme skúsiť s tým šmirglikom niečo pobrúsiť. V tom návode je písané hlavne o tom, že je to určené na nejaké leštenie voskou alebo leštenkou na karosérie, prebrusovanie na také drobné záležitosti, čo je okolo auta. Kto sa na také veci chytá. Ja by som chcel hlavne využiť kvôli lešteniu. Staré auto, tak do starého auta 200 eur nebudem dávať na leštenie. Poradili mi túto lešťacú pastu, je to Farekla, je to od anglického výrobcu, vlastne na starý nejaký neudržovaný lak. A s tým by som to chcel vyskúšať, preleštiť. Skúsim, ja neviem, 160-kou, či nám to nejaké drevo trošku zabrusí a či, ja neviem, na nejakom kove, na nejakom plechu, či sa tam bude dať na hrane začistiť struska alebo podobne. Skúsim tam vloziť 60-ku. Je to šikovné, je to na suchý zips. Čo nám to spraví s drevom? Mám tam teraz nastavenú jednotku, tu je dvojka. Tak toto celkom pekne vypadá z boku. Tá ručka môže byť nápomocná. Skúsim najprv menšie otáčky, tých, tušenie to bolo 2800. Ono sa to náhodou celkom snaží. Akože isto. Toto je tak nepekne ohoblované drevo. Dvomi rukami by to išlo lepšie. No jasne. Tá ručka má zmysel. To som chcel ešte ukázať vlastne v tomto smere, že ona je vlastne od osy trošku mierne dohora a smerom sem donútra. Dúfam, že tak toto je vidieť. Je to celkom v pohode, no nemuseli to dávať sem do tohto smeru, lebo potom nás to nutí dávať trošku ruky bližšie k sebe. No také drobné dobrusovacie veci. Pre nejakých autolakírnikov alebo tým majstrom, ktorí sa venujú lešteniu aut alebo oprave lakov, to môže byť asi celkom prínos, samozrejme nie so 60-kou šmirglom, to som dal hlavne kvôli tomu drevu. Skúsime, že či nejaký vždycky je dobré to držať, nemôže si mať opreté. No vieme s tým trošku si dobrúsiť to drevo, ono to celkom fajn bere. Chcel by som skúsiť tú dvojku rýchlosť, tá ide fakt rýchlo, ale mám taký dojem, že to už je pomaly skoro pomer 1:1. A to ide, aha. Ešte lepšie, jak to umenšie. Aha. Na to, že to je 12. Pozrieme sa.
urobím si tu bordel. Zahladiť takto natupo oproti. Skúšam si to nejak oprieť. No. To nám tiež išlo. Ako nejakú extrémnu rovinu od toho nie. Nehľadajte, ale dá sa. Tiež som našiel nejaký kúsok plechu. Tento okraj je napríklad rezaný flexov, tak je tam struska, len tak na zrážanie tej... No. Ono si to vie poradiť. Mám v takom blbom smere. Ešte rán. No, ono to je na také drobné veci, že niečo po ruke. V pohode. Tiež ma napadlo, keď sa to chytí, takto opre a použiť to na čem zabrusenie wolframovej elektrody. Jak som predtým dával tú jednoduchú brusku na nože, že je to super. Ten náhradný kotúčik som chcel na to použiť. Tam by sa dala skrutka M6, prípadne nejaké podložky, jedna matka a dalo by sa to vlastne do tohto upnúť a vlastne taká malá brúska, kto už v ruke má tie uhly, vie si podržať tú ihlu na taký uhol, aký potrebuje. Tak to by sa dalo. A ešte ma napadlo jedna vec, napríklad modelári. Leteckí modelári, keď vlastne štartujú tie malé lietadielka s tým spaľovacím motorom, tak oni majú síce nejaké... Neviem, či to cez autobaterku mali nejaké štartovacie motorčeky elektrické, ale neviem, či by stačilo tých, koľko som to hovoril, 8000 otáčok, tak či by to stačilo na naštartovanie, ale je to šikovné, malé. Má to ešte prídavné madlo prípadne. Toto som chcel skúsiť, to je hrubo odrezané, to bol aj taký návarok. To sa dá. Som si myslel, že tá 12-ka prístroj, že... A to mám 60-ku vlastne šmirgel. No. Tam by sa do toho isto dali zohnať ešte nejaké ďalšie veci, ale... No to normálne brúsie aj s tým šmirgom. Tuto som ho trošku sekol, samozrejme. Mal som ho prikladať smerom hore. No, ale dá sa. Aj čo viem, by sa tam dal možno nejaký drotený nastavec a prípadne na nejakú antikoru, dolešťovanie, dočisťovanie zvárov po tygine. To by asi celkom mohlo, že kde sa s nejakou veľkou flexou nedostaneme, že je to niekde vnútri, tak asi hej. Skúsim, už je dosť hodín, dúfam, že nebude slabé svetlo, tú leštenku použiť na auto. Čo to urobí? Zoberiem si tie náhradné lešťace nastavce. Ináč som zabudol povedať, je tu dostatok miesta aj na nabíjačku, aj ďalší rezervný akumulátor. Tak to je celkom super vyriešené, mali by sme začínať s týmto oranžovým. Super, tak som zvedavý. Zoberem pastu, farekla a idem na to. Skúsim naniesť trochu pasty. Dávam to na jednotku, je to starý lák, je to vlastne auto ročník 2008, dám tam trošku tej pasty a skúsim.
tam dať ten leštiaci. Tento z tej umelej kožušiny. Čo nám to urobí? Veľké otáčky. Oho, super. Oho. No. To je super, to je cítiť, aké to vlastne. No, ono to funguje. Super. Super, neviem, ako by som to tam... No, teraz je to vidieť, že je to viac vylešťané. Tu je problém so svetlom ako správne. Ono to púšťa trošku chlpky, ale... Som si myslel, že to bude vlastne slabé na tých väčších otáčkach, ale ono je to celkom pojedné. No, to je cítiť normálne, že to je hladučké. Oproti tomu druhému láku. Super. Ako za minimálnu investíciu, keď máme tie baterky a máme nabíjačku, tak si vieme poradiť. Tá pasta, ktorú som hovoril, Farekla, to stalo zhruba okolo nejakých 15 alebo 17 eur. Ale je to vidieť, to je riadny rozdiel na tom. Skúsim tam dať ešte ten prvý kotúčik. A nanesiem asi na trošku väčšie. Správne by sa nemalo na väčšie miesto ako nejakých 30-40 cm. Prehodím si otáčky. Dám ešte aj sem trochu. To je to výhoda, dá sa to pekne regulovať aj na nanášanie toho laku tej leštenky. Jasné, táto pasta uletuje. Tento jemný z kožušiny, ako sa mi podarí trafiť, no. A dám tam tie väčšie otáčky. Pri takých veľkých otáčkach. Chyba je jedine v tom, že uletujú z toho chlpy, ale je to funkčné. Na tých vyšších otáčkach tam už na to nejak moc netlačiť, lebo robíme to aj... No, má to ešte dostatočnú silu. Zobrať nejakú handru na utretie. Niečo som dostal do ruky, to som zaprašil to okno. Toto píčko trošku utreme. No super. No to už je hneď cítiť aj s tou handrou. Vlastne
Ako to správne ukázať, aby to bolo vidieť. Skúsim ísť zobrať... Ináč je to vlastne lak čierna metalíza, čo to nedávna moc nebolo vidieť. Tu skúsim, že či to je vidieť, ale je tam vidieť všetok samý prach z tej... Aj som si takto trošku... No, ale tu je vidieť môj odraz v karosérii a tu je to už trošku horšie. No, ale prístroj funguje. Neviem, ako by som to... Stále je tam odraz. Odraz vlastne chalupy. Tak nemám to vlastne ako... Ja som skúšal, že takto to nasvietiť nejako. Toto je vlastne tá časť, ktorá nebola leštená. Tu je trošku vidieť aha, také škrabance. A tu keď prejdeme, tak tam už je vidieť nejaký náznak tej metalízy. Vidieť neleštená časť karoserie, to sú zadné dvere a tu vlastne, tu je ten zadný blatník tam. A ten odraz je trošku lepší, je to vidieť, že je to ako zrkadlo. Nemám to ako lepšie natočiť. Skúsim to takto prisvietiť. Toto je neleštené, tam sú nejaké škrabance, aha, to je vidieť. A no a tuto, je to tam zaprašené, tu je taký väčší škrabanec, ale prach mi nalietal, vlastne nemám umyté po tom leštení auto. Ešte som si vyrobil takýto nastavec, na M6-ku som dal tiež dve podložky matku a stiahol som tam špongiu, tak skúsim na tieto kľúčky, tento priestor znútra, čo sa špatne robí, či to poradí. Tú skrutku som si opatril teplom zmrštiteľnou bužírkou, aby som náhodou kľúčku nepoškrabal. No, som zvedavý. Čo to spravilo, špongia sa už rozpadáva. No, ale toto vlastne vždycky, čo máme poškrabané od rúk, od nechtov, tak niečo sa to... Niečo to z toho išlo dole, nemal som bohviaku na to vhodnú, tú špongiu, ale aj takto sa dá poradiť. Narýchlo som prístroj odskúšal, ono to celkom funguje, ale asi zrejme bude platiť, že najhodnejšia tam bude tá štvorka baterka. Prístroj sa zahrial, aj neviem, nejakých 41 stupňov tá prevodovka. 32, túto otvorí 34. Tú prvú baterku, ktorú som tam mal, tá sa dosť zohriala. Tú druhú, ktorú som tam dal, to je už vlastne tá nová baterka, kde je balančné nabíjanie, alebo cell balancing, kde by vlastne malo dohliadať na samostatné dobitie každého jedného článku. Tu sú vlastne použité 3 akumulátory Lion, aby niektoré neboli prebité alebo nižšie nabité. S touto ako išlo celkom v pohode, na tú štvorku by to bolo asi vhodnejšie, no však viac amperov, tak viac muziky, to je jasné. Ale dá sa aj s týmto, napríklad aj na leštenie svetiel alebo takéto záležitosti si myslím, že by sa to dalo použiť, napríklad okolo dverí, alebo aj kde, čo sú tie hrany okolo tých dverí, keď sa otvoria dvere, tak ja som si spravil túto guličku, no kebyže mám asi nejaký lepší materiál, ten molitán, tak by to o trošku lepšie išlo, pri tých väčších otáčkach už to začalo dosť prášiť, ale za mňa si myslím, akože celkom v pohode. Isto to nie je do nejakej profi dielne, kde sa
zaoberajú takýmito záležitosťami, ale na domáce použitie a ešte takisto, keď máme tie baterky, ide to aj na tú dvojku, na tú štvorku si myslím, že by to išlo lepšie. Takisto tam je priestor, že je tam upnutie vlastne na bežnú skrutku M6, tak to sa dá zase ešte na ďalšie záležitosti. Zase domáci majstri majú široké pole pôsobnosti, že k čomu by sa to dalo tak použiť, je to ľahké prenosné. A na to leštenie, takisto aj na to brúsenie, na také malé drobné veci dokončovacie, tak tam niečo sa dá, ale ideálne je to držať v dvoch rukách, lebo ten disk, on si to vlastne nejak, nie je to nejaká veľká oporná plocha, ktorá by nám nejak držala nejak extrémne stabilitu toho stroja, ale na to, že je to malé šikovné, a ja som dal za to 16,90, neviem, či teraz to stojí necelých, ale 22 eur. Tak celkom povedané. Auto naraz by som s tým asi neleštil, ale keď si ideme napríklad po trošičke, že čo ja neviem, keď máme čas, zoberiem nejakú kapotu, alebo čo, nejaké dve dvere, alebo takéto veci, tak isto sa s tým dá. Kebyže tam meníme jednu baterku za druhou, tak to neviem, či by sa to neroztavilo, ale za mňa asi v pohode. Keď bereme aj cenu toho, že za 16 eur alebo za 20 eur žiadnu leštičku nekúpime. Toto je ešte aj na baterky. A lešti sa vždycky po menších kúsoch, tak sa to dá vlastne za nejaký minimálny peniaz, sa dá to auto vyleštiť. Isto nie na jedenkrát, ale asi v pohode. No. Asi v pohode na také malé drobné veci. Isto. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne podporu cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.